이렇게는. Už to lepšie. Už to nebude. Zle, ale pred nami dostali. Aha, už je to lepšie. Podľa mňa je oveľa lepšie. Ale ani s tým, čo bolo predtým. Ale vytapanie je tam... Normálne, že vytapané. Tuto ešte nebola som. Ne. A ja už som si tu to fotila. A ja to zafotiť nemám. Myslím, že sme boli aj tam. Tej druhé. Tam boli také drahé. Aha, áno. To je to pravda. Pardon.